Ninka, tu je papier a prosím ťa, skús z neho urobiť lodičku. A predstav si, že tá lodička si ty. Mne pomáha, keď môžem byť vonku s kamarátmi, keď sa hrám so psíkmi, keď idem do školy a rozprávame sa tam s kamarátkami, keď môžem ísť niekam s koňmi, keď si kreslím, keď sa zavriem v izbe a láhnem si. A ešte mi pomáha chvíľa s rodinou. Keď som smutná, tak malujem tmavšie obrázky a keď taká šťastná, tak svetlejšie. A keď prídeš sem do plamienka, tak akou farbou by si to vyjadrila? Žltou.